Čaute všetci, moje meno je Savalien a vítam pri ďalšom videu Farming Simulator 22 na našej francúzskej farme Pelne. No a ja som od posledného streamu vôbec nehral, dokončil som skrz zamestnanca tú zákazku, ktorá tam bola, za to nejaké 3000, keď už pribudli alebo tak nejak. Niečo zhoral samozrejme zamestnanec a ináč som nerobil nič. Mám tu prichystaný traktor. Ja som už minule teda na streamach chcel, už bolo veľa hodín, bolo neskoro, tak som chcel vlastne posiať toto tu pole ešte repkou, keďže, počkaj, kde to mi ukazuje, takto. Takto máme tu 99 nasiatu, je tam v podstate tá horčica a ešte som chcel na tú 31 dať horčicu, keďže som predal to pole 25, čo to bolo tu na dole. A rozhodoval som sa, či zobrať tú 31 alebo 16, tak radili ste mi, že 16 je najlepšie, lebo tam bolo bol tam ovos, tuším, ovos tam bol, a že mám z toho aj balíky a že tá Vojtežka nie je až tak zárobková, čiže som potom šiel do toho, že som radšej kúpil teda tú 31, zobrali sme ovos a momentálne zásoby sú takéto: 15 000 litrov ovoz, 4 000 jačmen, 9 600 pšenica a ináč asi nič, ale máme balíkov strašne veľa tam na farme. No a ja som sa rozhodol, že ešte aj na toto vedľajšie pole, tam dám asi 5, že aj na toto vedľajšie pole dám v podstate... Prečo to neseješ, kamoško? Zapni to, spusti dolo, musíš siať. Haló? Kde je problém? Má to priamu sejbu. Sial som to tam takto vedľa a nebol problém. Kde je problém? Ja skúšam, či to nepôjde niekde ďalej. Schválne aj takto zajdem. Ale... kde je problém, sakra? Môžem siať tú horčicu? Môžem. Tak kde je problém? Skúsim zase tam naťukať. K tomuto pozemku nemáš prístup, naše tam je pozemok. Tak toto je veľmi zaujímavé. Rotačné brány. Ja to skúsim vyložiť, naložiť. Viete čo, vyskúšam, čo s tým ide a ozvem sa, ak zistím. No. Vôbec netuším, kde je problém, alebo už som to aj skúsil reštartovať, skúsil som predať pole, kúpiť pole a chcem zapnúť zamestnanca, hoci je klasického, a je to proste, že nenalezeno pole normálne. Ja keby toto pole neexistovalo. Čiže ja neviem, kde je problém. A bohužiaľ neviem ani, ako ho vyriešiť. Keby ste niekto vedeli, prosím, dajte vedieť. Ja bohužiaľ zatiaľ budem musieť tú sejbu odložiť. Proste nebudeme tu teraz dávať horčicu. A keď problém vyriešim, tak sem dáme to, čo ešte pôjde dať. Dajte niekto vedieť. Viem, že aj viacerí hráte túto mapu, tak dajte vedieť, či máte niečo podobné. Teoreticky by som ale mohol zobrať toho Caseyho a mohol by som ísť horčicu sadiť niekde inde. Ups, siať teda. A mohol by som ísť tam dole ku zakostol vlastne, k tej firme na drevo. Kde by sa ešte dalo? Mám toho viac. Ale asi by bolo lepšie, keby som si zobral ten Axion. Či Arion, či čo to je za diabla.
Lebo tento Casey trošičku má problém, no. Trošičku nevládza. Teoreticky tam by som mohol zapnúť zamestnanca a ja by som potreboval navápniť to pole s horčicou, ktoré tu mám. Áno, ja viem, že najprv sa vápni a tak sa seje podobne, ale ukazoval som aj v tom videu, kde som robil vlastne to 100% enviroscore, že proste vo farmingu to funguje takto, že to lepšie enviroscore dostanete, keď to navápnite až po sejbe. A no, farming je bohužiaľ spravený ako arkáda, nie je to ako simulácia reálneho života, aj keď to je simulátor, ale stále je to arkáda a tým pádom to má aj tie také svoje muchy a prvky a tým pádom no, to bude lepšie navápniť až potom, aby sme mali to 100% skóre. A prečo cúvem, jak som teraz pár dní nehral, tak normálne si musím zase zvyknúť. No a budem potrebovať kosiť trávu, aj keď ešte nie je úplne pripravená, nie je úplne dorastená. Pripravená bude asi až ďalší mesiac, no ono bolo by ideálne, keby najprv posejem tú horčicu, čo chcem. Tamto dole, možno dám aj na obe tie polia na 21 a 19. Ups, sorry pani. Keby tam aj na 21.19 vlastne tú horčicu a už na tú 20 by som dal niečo iné. Ale tým pádom by som sa potom mohol vyspať, no. Dúfam, že tu mi to pôjde siať. Hej, tu to ide. Čiže očividne je problémové len tamto jedno pole. Nie je nič ani so sejačkou, ani proste, ani ja nesom vadný, ale tamto pole proste má nejaké svoje problémy. A dúfam, že nájdem nejaké riešenie, jak to spraviť. Aby som teda mohol tam posiať hoci už potom niečo iné, že nie tu vlastne horčicu, ale čokoľvek iné. Hlavne nech mi to tam ide. To pole je dosť dobre v tom, že je blízko farmy. A nerád by som práve kupoval nejaké pole, ktoré potom bude veľmi ďaleko a ono zase, tie polia tu nie sú nejak extrémne ďaleko a veľkostne sú dosť podobné niektoré. Čiže ono na výber by sa určite našlo niečo. Ja som sa na to mohol zapnúť jedneč aj VCAčko. Teraz tu chodím jak úplne že random. Ale to nič, to už toto dosejem tak, ono je to malé poličko, to ako to bude rýchlo. Trošku ma štve, že keď to prejdem tou sejačkou, aj predsa len sú tam tie rotačné brány vpredu, takže to vôbec neodstráni tie kúsky slamy, ktoré potom ostávajú na poli, nechápem prečo. Či to musím normálne akože zadiskovať, ako tá rotačná brána by to rozbila. Tie nože by to nasekali. No ale očividne to takto vo farmingu nefunguje. No ináč vyšlo nám nové DLCčko, ktoré ja ešte nemám. A dosť uvažujem nad tým, či si ho vlastne kupovať, či si ho sem dávať. Alebo neprineslo žiadne nové stroje. Ja som o tom DLCčku rozprával aj na streame. Vychádza teraz 30. či 31. Mne sa zdá, že 30. apríla, ale bohužiaľ sú tam nejaké budovy,
sú tam nejaké nové produkcie, ten vlastný obchod zatiaľ akože nie je známe ani aké budú ceny tam za predaj a podobné veci a rozmýšľam, či sa mi to vôbec oplatí kúpovať, lebo neprinesie to nič extrémne nejakú akože zmenu v hre, možno fakt sa tam nájde niečo, kvôli čomu sa to oplatí, ja si to ešte musím preštudovať. Ale momentálne som taký nerozhodný, že asi skôr to nebudem predobjednávať. Možno si počkám na nejaké prvé, ani nie že recenzie, ale skôr tak akože nejaké prvé postrehy z hry, čo a jak, či sa to oplatí. Už viem, že niektorí z vás to majú predobjednané, tak možno aj vy mi poviete, že či sa mi to oplatí, či nie. Lebo nejak mi to príde také len, aké by spravili na rýchlo DLCčko. A bohužiaľ tam nepridali žiaden stroj nič, aj keď je pravda, jak písali chalani na streame, že oni si tie stroje už momentálne vetria do farmingu 25-ky, že už teraz nechcú pridávať skrz DLCčka nové stroje sem. Ale chcú to potom dať do farmingu 25-ky, tak si nechcú vystrieť náboje, jak sa vraví. Takže už som zvedavý, no s čím prídu teda v tej 25-ke, no, keď si to tak šetria, že ani tu nám nepustia stroje. Jasné, že nemám prístup k ceste, však v pohode. Takže neviem, možno aj nejaké vaše postrehy by som rád vedel, čiže kľudne píšte do komentárov, čo si myslíte o tom novom DLCčku. Ja ak nezabudnem, tak vám do komentárov dám do popisu videa dám odkaz, na ktorom si viete predobjednať to DLCčko skrz môj link, alebo v podstate čokoľvek, keď kúpujete na Giants Shope a zadáte tam kód Savalien, tak ja dostanem nejaké malé percento z toho, že ste si niečo kúpili cezo mňa. Čiže keby ste to niekto mali v pláne kupovať a chceli by ste takto trošičku nejakým tým centom podporiť aj mňa, tak budem rád, ak využijete moje linky v popise. A v prípade, že máte čo mi povedať k tomu DLCčku, že prečo práve by som ho mal kúpiť, alebo prečo práve si ho kúpujete vy, tak ja budem rád, ak mi to napíšete do komentárov. Ja som veľmi vďačný za takéto vaše komentáre, ktoré mi niekedy ukážu aj úplne inú stránku nejakých vecí, ktoré ja si nevšimnem, alebo nejak nevnímam. Potom prečítam si komentár, že jaj, to vlastne aj takto sa to dá. Alebo aj na toto je to dobré. Čiže ja som rád za všetky takéto vaše komentáre. No, chcel by som už tento týždeň vydávať pravidelnejšie. Bohužiaľ, to som vravel aj minulý týždeň, ale nevyšlo to. Ale nechcem to radšej sľubovať, lebo mám toho teraz veľa. V podstate dokončujem ešte Kurín. Mám ho tak na 50% hotový s tým, že toto natáčam v pondelok večer, vy to pozeráte v utorok a v utorok pred obedom nám majú dovie sliepky, čiže to bude akože hardcore, neviem jak to dokončím všetko. Prvú noc asi budú len tak na prázdno pustené v stajni, v niekdejšej stajni, v budúcom Kuríne a budem musieť proste zamakať na tom, aby čím skôr z toho bol plnohodnotný Kurín. Do toho som vlastne kúpil to auto, o ktorom som hovoril na streame, že chcem ísť pozrieť vlastné auto, tak sa to podarilo. Kúpil som ho, bolo dobré. A tým pádom ešte musím riešiť také veci, ak je prepis a neviem čo všetko ešte, hej, poistky somariny jedno s druhým. Prezúvačky, výmena oleja a podobné blbostky. Čiže ono toho času teraz je trošku pomenej, lebo sa to všetko tak nahromadilo.
ale verím, že to nejak zvládneme a dotiahneme nejak do úspešného posunu ďalej na tomto kanáli. Čo sa týka livestreamov, možno, ale to nechcem sľubovať, že možno, že v piatok by som večer dal streamik, ak sa nič nezmení. Ale to nechcem ani sľubovať, ani nejak vraviť, že isto bude ani nič, lebo to je také, že ani 50-50 to nie je, to je proste, že možno. Tak trošku zacúvam sem. A tým pádom by malo byť toto zasiaté a asi tú horčicu šupnem aj vedľa. Jak som zapol zamestnanca. Som asi omylom, ak som dával bečko, tak som ťukol do háčka a kúkam, že mi nejde bočiť. Že aj by som šoféroval, ale nejde. Tak a kam si do potoku ma to ťahalo. Teda ten zamestnanec ma tam ťahal. Ja som chcel ísť normálne akože po poli. No a tamto čo bola horčica, no neviem čo tam dám. Skúste nejaký tip dať do komentára, že čo posiať na tú 20-ku a prípadne na nejaké ostatné polia, ktoré ostane voľné. No a dnes ešte by som rád dosial a na budúce by sme sa mohli vrhnúť na to kosenie trávy. Ale máme tam aj tú vlastne Vojtešku. Tuším, že na dvoch je Vojteška, na jednom je normálne tráva. Tak som zvedavý teda, čo bude s tou Vojteškou. No asi najjednoduchšie to bude spraviť na balíky, sena, všetko. Možno, že z Vojtešky by som spravil siláž. A normálne len skrz balíky nabalíkovať to, stiahnuť to do tých fólií a nechať to vykvasiť, nech máme nejakú siláž potom. Lebo čím skôr by som chcel rozbehnúť kravičky, keďže máme na farme vlastne tú výrobu, kde vieme vyrábať aj syr, aj maslo. Tak to chcem naplno využiť. Tak poď sem, cúni. No a teda do toho TMR-ka nám bude trebalo aj tú siláž, no. V trávi by som radšej spravil seno. A ak nie, tak z tej Vojtešky, teda z ďateliny. A teda mal by som seno, mal by som siláž a slamu tam máme, čože je super. A tým pádom vieme robiť TMR-ko a vieme si nakrmiť kravičky, čiže super, bolo by to akože pecka, keby hneď prvý vlastne rok, prvú zimu už máme čím krmiť vlastným krmivom môžeme krmiť kravy. A ono možno by to asi chcelo potom na ďalší rok trošičku väčšiu sejačku, predsa len toto má 3-metrový záber, nie je to neviem čo. A možno by bolo dobré aspoň tu nejakú 5-6 mať. Lebo toto je, vidíte, že na dlho proste so všetkým. A samozrejme, ak budem kupovať, tak budem kupovať sejačku, ktorá má priamu sejbu. Aby to bolo teda jednoduchšie. Ja som síce myslel, že dneska aj povápnim, ale nezberím tú sejbu proste zamestnancovi, lebo to sú také krivoľaké polia a viem, že by som to sa nemusel dokončovať tak či tak.
Čiže ja radšej potom navápnem niekedy na budúce alebo za kamerou a mám pokoj. Alebo skôr zapnem zamestnanca na to vápnenie, než ja budem kosiť alebo také niečo. Jak ho zapnú tu na sejbu a potom za ním doťahovať vlastne väčšinu poľa ešte. Lebo aj ten kursplay na týchto poliach nejak nie je dokonalý. Neviem, či to je mapou alebo tvarom tých polí, ale bohužiaľ nedá sa nič spraviť. Len sa s tým nejak musím naučiť žiť. A robiť tej roboty asi viacej sám. Parádne to vyzerá toto. To Amazone, vlastne to kombo Amazone a Class. Teoreticky by sa oplatili aj to pole na štiepku. Ale musel by som ich nasiať na husto, jak to mám vlastne na tej želionke nasiaté. Skrz nejakú modovanú sejačku, ktorá vie aj to pole. A tým pádom by sme mali akože potom peňažky zo štiepky a vieme sa posunúť ďalej trošku rýchlejšie. Za každú cenu tam dávať niečo iné, no neviem. Takže uvidím, no ešte čo mi napíšete vy v komentároch. Možno, že sa tiež prikloníte k tej štiepke, alebo tak, uvidím. Už neostáva veľa, je to v pohodičke. Viem, že tu som ich nechal, výborne. Tak pre istotu to stiahnem, takto ďalej. Tam neostalo nič vynechané. No tak na týchto poliach dali by sa kľudne aj zemiaky, cukrová repa, ale neviem, aký je tu z toho zárobok. A momentálne by som asi radšej niečo na zárobok, aby sme vedeli rozšíriť tú techniku. Predsa len budeme potrebovať trošičku väčší kombajn, väčšiu sejačku, možno jeden nejaký silnejší traktor trošku, aspoň také, jak toto tu máme, ten Arion. Alebo nejaký ten malý Xerion, alebo čokoľvek proste, čo má 300 koní. Alebo ten malý Kasich, to proste nezvláda všetko. A hlavne, keď príde nejaká 5-6 metrová sejačka, tak už nebude sranda. Už asi ani tento Arion nebude môcť stačiť. Napísali ste mi aj to, či netreba vlastne tie polia potom valcovať po sejbe.
tak ono to na 100% Enviro skore vôbec nie je nutné. Nevyžaduje to a viete mať ten bonus maximálny aj ten výnos. Čiže dá sa fungovať aj bez toho a keby ste niekto chceli mať, aby vám to nejak nesvietilo, že treba to zvalcovať a podobne, tak existuje aj mod, ja ho tu asi nemám zapnutý, ale volá sa to No Roll. A ten vlastne, no ak máte stiahnuté moje mody, tak ho máte medzi modmi. Ak nie, tak je normálne dostupný na mod HB v hre a na každej stránke s modmi. A ten vlastne robí to, že potom nemusíte, no máme si to v nastaveniach, ak si zapínate napríklad, že pravidelnú orbu a kameňa a plevel, tak tam ešte máte, že vyžadovať valcovanie, alebo tak nejak tam je napísané, to si vypnete a nemusíte potom vlastne valcovať už vôbec. Ani vám to nejak nevyžaduje to valcovanie, ani vám to nesvieti, ani vám to nejak neukazuje nič, proste nie je to potrebné vôbec. A ja to tu možno dám, aby mi to tam nesvietilo zbytočne. Tak, čiže ešte dvakrát prejdem a bude hotovo. No a na ten zvyšok mi môžete teda poradiť, čo zasiať. A hlavne no, keby ste niekto videli, čo s tým jedným poľom, ktoré tam je proste nejak bugnuté, tak dajte vedieť, čo spraviť, aby to fungovalo, lebo ja už neviem, no. Nič, čo som skúšal v hre, mi nepomohlo. Každopádne, tu by som to na dnes pomaličky, ale isto ukončil. Máme zase tie dve polia s horčicou. Ja si myslím, že na to, že som nevedel vôbec zasiať nič na to prvé pole, tak tie dve polia sa podarili aspoň. A celkom dobrý výsledok teda. Chcel by som vám teda poďakovať za sledovanie tohto videa, za všetky lajky, komentáre, odbery a podporu skrz členstva a donaty. Veľmi si to vážim, som rád, že ma sledujete, no a keďže vy sledujete, tak ja mám pre koho natáčať. Budem sa na vás tešiť pri ďalších videách a streamoch, zatiaľ sa teda majte a čaute.